Počas celoplošného skríningu bolo jedno odberové miesto zriadené aj pre zamestnancov mestského úradu a ich rodinných príslušníkov. V piatok, v pondelok a útorok sa tak mohli otestovať na prítomnosť ochorenia COVID-19 priamo v budove mestského úradu. A nie len to, keďže primátor Ján Danko je lekár a lekárkou je aj viceprimátorka Tatiana Červeňová, odbery sa rozhodli realizovať osobne. Ja si myslím, že naši pracovníci, a nielen naši, ale Martinčania si zaslúžia, aby nemuseli čakať niekde v rade na testovanie. Sme v podstate kvalifikovaní odborníci, takže vieme túto činnosť bez problémov robiť. Pokiaľ bola možnosť zriadiť si ako mesto vlastné odberové miesto, tak sme to brali naozaj ako prínos. Jednak máme zamestnancov, jednak máme v zriadovateľskej pôsobnosti mesta svoje organizácie, takže tá paleta je široká a možnosti, ako pomôcť a ako urýchliť v podstate jednotlivé vyšetrenia, som myslím si, že pre každého fajn. Odber ako taký vníma každý človek individuálne. Pre niekoho ide o nepríjemný úkon, niekto ho vníma ako nevyhnutnosť a ďalšieho vzhľadom na počet absolvovaných testovaní berie už dokonca ako rutinu. Všetko vždy samozrejme závisí aj od toho, kto a ako samotný odber vykoná. V prípade tohto odberového miesta nás zaujímalo, či ľudia prichádzali na testovanie s väčším rešpektom, obavou či naopak oveľa pokojnejšie, keď im odbery robili priamo šéfovia magistrátu. No ako poctu. Vybrala som si to práve že na mestskom úrade, pretože myslím si, že sú už predsa len v tom zdatní, majú nejakú tú prax, takže preto to bolo pre mňa dôležité a priorita práve tu. Som rád, lebo minule, keď mi robili stier, tak som to cítil až niekde inde. Dneska to bolo lepšie? Lepšie. V pohode, príjemne. Rozhodne je to výborný krok, jednak voči zamestnancom, že nemusíme chodiť po celom meste a hľadať teda registrovať na to odberné miesta. Z toho ľudského hľadiska ponúkame túto službu, aby tu bola, pokiaľ o to požiadajú naši pracovníci a iní z mesta. Povedala by som to tak, že toho, kto vám robí odbery, spoznáte väčšinou až podľa hlasu. Takže tá anonymita je zachovaná až do momentu, kým na nich neprehovoríme. To teraz ako s nadhľadom, ale nemyslím si, že by to bol problém. Skôr to zamestnanci uvítali. Bolo to v poriadku a ja myslím, že to je dobrá vec. Zveriť sa pri testovaní do rúk primátora mesta sa odhodlala aj jeho pravá ruka. A mimochodom práve v ten deň narodeniny oslavujúca hovorkyňa Zuzana Kalmanová. Myslím si, že nie je tam nejaký veľký rozdiel vzhľadom na to, že ide o rovnaký druh úkonu. Ja si na to osobne asi nikdy nezvyknem, keďže som veľmi na to citlivá a vždy mi vyrhkne taká slza dve. A dnes to možno bola aj tá slza šťastia, lebo sme sa dozvedeli, že ono to bol aj taký, možno povedať, že narodeninový darček. Áno, áno, pevne verím, že k narodeninám dostanem negatívny test. A našťastie stalo sa, rovnako ako aj v prípade ďalších zamestnancov mestského úradu. Po celoplošnom skríningovom testovaní sa mimochodom nič neskončilo. Mesto chce mať mobilné odberové miesto zriadené aj naďalej. Využívať ho na testovanie nielen zamestnancov, ale takisto aj všetkých tých, ktorí o to prejavia záujem. Môžu chodiť aj ostatní, v podstate občania, takže rozhodne zase o jedno odberné miesto navyše.